Janka, máš rada rozprávky? No jasné, že mám. To by ich nemal rád. Ja sa len tak pýtam, a ktoré máš rada? Keď sa tak nad tým zamyslím, tak jednoznačné Popolušku. Tak to ti teraz spravím radosť. Nasleduje pravdivý príbeh o Popoluške. Je to úryvok z Popolušky. Jana, môžem ísť na bal? Som taká smutná, že nemôžem ísť na bal. Popoluška, daj tam naše krásne šaty. OK. Popoluška, daj tam naše krásne topáky. OK. Je také šťastné, že môže ísť tancovať na bal. A niečo neskôr. Som taká smutná. Popoluška, som dobrá víla. Ako si ma vystrašila. Prečo si taká smutná? Nemôžem ísť na bal. Ale ty môžeš ísť na bal. Ale ja nemôžem ísť na bal. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. OK. Ale ty tam môžeš ísť. OK. Ale šaty. Tie sú krásne. Dám ti aj krásne topánky. Teda. Aká som šťastná. Môžeš ísť na bal, ale musíš sa vrátiť do pomoci. OK. O niečo neskôr na bále. Som krásny princ a som taký krásny. Si taký pekný. Ja viem, nejdeme si zatancovať? OK. Aj my ideme. Som taká šťastná. Som taký krásny. Som. Dobrá víla. Odbila polnoc. Už je polnoc. Musím ísť. OK. Odchádza. Musím ísť, stratila som topánku. Už je neskoro. Aha, stratila topánočku. Musíme ju rýchlo priniesť. Na druhý deň. Som taká smutná. Som dobrá víla. Potom prišiel princ do domu a bol taký krásny. Som taký krásny. Je taký krásny. Ja viem, a vy ste také škaredé. My vieme. A tú topánočku chcete si ju skúsiť? Je nám dobrá. Nie, nie vám dobrá. Je nám dobrá. Nie, nie vám dobrá. OK. Popoluška, skúsite štopánočku. OK. Je ti dobrá. Som taká šťastná. A ja som šťastný, vezme si ťa za ženu. OK.